Občianske združenie Magna Via zavítalo do Vrábľov. Dôvod bol jasný. Slávnostné položenie dlaždice Magna Via. Vráble sa tak stali 40. mestom na Slovensku, ktoré majú dôvod na radosť a hrdosť, že dostali možnosť aj touto cestou prezentovať svoje mesto. Je to veľmi významný deň pre nás, pretože je 40 miest na Slovensku, ktorí prejavili záujem, teda ktoré sú na trase Magna Via. Čo hovoríte na miesto, na polohu, ktoré vybralo mesto Vráble, kde sa táto kocka položila? Ako sa vám páči? No, veľmi dobre, dokonca by som povedal unikátne, pretože je to pred budovou historickej pošty, ktorá tu mala budovu. A prvým majiteľom bol potomok toho grófskeho rodu Karola Pára. To bola šľachtická rodina, ktorá vlastne z Rakúsko-Uhorska mala v kompetencii rozvíjať tú poštu ako poštové spojenie. Takže to je veľmi významné. Je tam pekný historický stĺp, pamätník, takže to bude určite navštevované miesto, alebo miesto, kde si to ozaj ľudia ako nový artefakt všimnú. Trasa kráľovskej cesty Magna Via prebiehala z Viedne po Bratislavu, potom cez Senec, Trnavu, Leopoldov, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Ilava, z Liechov, prechádzala na Prievidzu, Rudno, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Lučivná, Levoča, Prešov, Košice a potom stadiaľ to prechádzalo do Sobraniec a na Podkarpatskú Rus do Mukačeva a stadiaľ povzdĺž Karpatského oblúku cez Maďarsko do sedmohradského mesta Sibiu. Z hľadiska Vrábel sa odkláňala trasa v Leopoldove cez Hlohovec, Nitru, Vráble, Levice, Bátovce, Pukanec, Banská Štiavnica, Zvolen, Banská Bystrica, Staré hory, Liptovská osada a v Ružomberku sa napájala na pôvodnú trasu. Koľko takýchto kláždic už vaše združenie položilo v rámci Slovenska? No zatiaľ 40. Predpokladám, že niektoré obecné úrady to už urobili, ale aktuálne vieme akurát dneska o Vrábloch, tak možno, že sú medzi tou 40-kou na poprednom mieste. Ako vnímate vy ako primátor mesta Vráble, že združenie oslovilo práve vaše mesto a že dnes sa tu oficiálne a slávnostne položila táto kocka Magna Via? Som prirodzene veľmi rád tomuto faktu, lebo sme teda nielen mestom priemyslu, mestom, kde sa buduje, ale sme aj mestom, ktoré má svoju históriu a všimli si to aj iní ľudia a to je veľmi dôležité. Aký vidíte hlavný význam, že to bude v tomto meste možno, či si myslíte, že to pritiahne turizmus, alebo čo to vlastne znamená pre obyvateľov? Určite pritiahnutie turizmu je jednou z takých ďalších dobrých benefitov tejto dnešnej akcie, ale myslím si, že treba budovať a posilňovať aj to také historické povedomie občanov nášho mesta, aby boli hrdí na svojich predkov, lebo hovorí sa, že kto nemá históriu, nemá ani budúcnosť. Takže verím, že my tú históriu máme, musíme ju len objavovať, tešiť sa z nej a potom naša budúcnosť bude naozaj dobrá. Ako vnímate z pohľadu kultúry, že dnes bola takáto významná dlaždica Magna Via osadená práve vo vašom meste, v meste Vráble? Tak samozrejme, že je to také výnimočný okamih pre naše mesto, vzhľadom k tomu, že je to jedna z 22 ciest, ktorá bola v UNESCO vlastne zapísaná a že práve naše mesto sa stalo takým centrom tejto udalosti. Si myslím, že je také veľké plus a také pozitívum. Aj z pohľadu cestovného ruchu možno pritiahnutie nejakých tých z okolia turistov a podobne. Združenie pociťuje veľký záujem zo strany slovenských miest na ďalšie významné osadenia dlaždice Magna Via.